Do našej redakčnej garáže sme zaparkovali rodinný crossover alebo kompaktné SUV Peugeot 3008 v plug-in hybridnej verzii s 1,6 litrovým štvorvalcovým srdcom a veľmi príjemným výkonom sústavy 300 koní. Tak zvonku, ako aj znútra, ponúkol tento mestský levík vysokú mieru francúzskeho šarmu, ktorú ocenia tak pasažieri, ako aj okoloidúci. Boli sme tiež zvedaví, ako ďaleko dôjdeme na čisto elektrický pohon a či dosiahne aspoň takú hodnotu, ako udáva výrobca. Tiež nás zaujímalo, ako rýchlo sa nám automobil opäť dobije, keďže nepodporuje rýchlo nabíjanie. No hlavnou otázkou bolo, čo nám ponúkne za bezmála 50 000 eur, koľko naša testovačka stála. Naše zistenia, ako aj pocity z jazdy, vám radi priblížime v našom videoteste rodinného crossoveru Peugeot 3008 Hybrid. Ďalším modelom, ktorý toto leto testujeme, je crossover Peugeot 3008. Tentokrát máme verziu Hybrid, čiže srdcom 1,6 litrový štvorvalec plus elektromotor. Toto auto, ako vidíte, v podstate v tejto výbave, ktoré sme ho dostali, je štýlové, zaujímavé, má niektoré prvky, ktoré hovoria o tom, že teda je príslušníkom triedy, ktorá trošku patrí aj do ľahšieho terénu, alebo povedzme trošku aj na štrk, alebo na nejakú tú cestu na chalupu. To znamená, že vidíme oplastovanie blatníkov, oplastovanie prahov, dverí, vynikajúca vec, dvere sa sú prekryté, alebo prahy sú prekryté dvermi, to si ukážeme neskôr, ale pre koho je toto auto vlastne určené? Je vidieť, že v podstate je to taká nafúknutá 308 a v podstate mohli by sme povedať, že je asi pre mladú rodinu, ktorá teda má dve menšie decka, ktoré sa povedzme zmestia aj za nejakého väčšieho šoféra. Pre nejakú väčšiu rodinu, teda s väčšími deťmi by sme už povedzme odporúčali vyšší model. Každopádne, dostali sme na testy tento crossover a ako je vidieť, maska klasická pežoťacká s zubami šablu zubého tigra, skrátka s klasickým svetelným podpisom, ktorý teda už u Peugeotov poznáme. Postoj automobilu je vyšší, to znamená, že zvládne aj nejaké tie prechody na nespevnené vozovky a môžeme teda naozaj povedať, že hneď na prvý pohľad vyzerá štýlovo, dizajnovo, dizajn je príjemný, určite nebude nudný ani o pár rokov a nájde si svoju kategóriu ľudí, ktorí povedzme sú trošku zaťažení na nejaké tie krivky a auto nie sú úplne sterilné. Tento automobil, ako sme už povedali, je teda hybridom a pod kapotou mu teda pracuje 1,6 litrový štvorvalec a doplňa ho elektromotor. Spoločný výkon tejto sústavy je 300 koní a musíme naozaj povedať, že aj keď sme mali teda baterku úplne nabitú, ale aj keď teda išlo auto iba na teda štvorvalcovú 1,6, tak dynamika mu naozaj nechýba. Vedeli sme teda obiehať aj povedzme na prvotriedkach, nemuseli sme čakať na výkon po zopnutí plynového pedála, či teda príde a celkovo sme si tú jazdu na tomto aute tak nejak užili. Ako sme už v úvode spomenuli, predná maska má tradičný pežoťácky postoj šelmy. A teda, ako vidíme aj na svetelnom podpise, jemná línia zasajúca do nárazníka, línia do bočných blatníkov. Naozaj, tento dizajn sa Peugeotu podaril, nemôžeme povedať, že nie. Celkovo tá predná maska naozaj pripomína nos toho leva. A keď sme už teda hovorili aj o motore, tak sa poďme pozrieť, čo vlastne ponúka pod kapotou. Základom hybridného pohonu je štvorvalcová 1,6. Spolupracuje s elektromotorom, systémový výkon teda je 300 koní. Musíme povedať naozaj, že ten výkon je cítiť. Čo sme povedzme brali trošku ako mínus, tak je to, že naozaj ten dojazd na čisto elektrický pohon je veľmi malý. Hoci výrobca udáva až 59 km, nám sa podarilo spraviť nejakých 35. Mali sme pustenú aj klímu, čiže nesnažili sme sa jazdiť úplne na tom eko režime, kde je v podstate všetko povypínané. Dôvodom asi bude teda 13,2 kWh baterka, ktorá je teda na tento hybrid v podstate asi normálna, tá veľkosť nie je nejak extra malá, ale zase určite by si zaslúžil väčšiu, kebyže chceme jazdiť teda viac na elektrický pohon. Čo je zaujímavosťou, tak jej nabíjanie trvá zhruba 2 hodiny, pretože nie je podporované rýchlo nabíjanie. Je to mierna škoda, pokiaľ naozaj človek potrebuje len narýchlo niekde odstaviť na nejakú tú polhodinku a čakal by teda, že si dobije viac ako o nejakých tých pár kilometrov svoj dojazd na elektriku. Na druhej strane, keď sme si tak porovnávali spotreby tohto auta na čisto spaľovací motor, kedy sme baterku mali vybitú, tak v podstate aktuálne máme zhruba tú priemerku niekde na 8 litroch. Nie je to málo, nie je to ani strašne veľa na to, že je to teda trošičku väčší crossover, avšak s väčšou baterkou, s väčším dojazdom na elektriku by tá spotreba určite bola nižšia. Čo však môžeme na tom motore pochváliť, tak je naozaj to,
že aj pri tom, že je menší, že je to 1.6, tak nemáte ten pocit, že jazdíte na nejakom slimákovi. Výkon čisto spaľovacieho motora je 147 kW, ak sa nemýlim, a na auto s hmotnosťou, ktorá nedosahuje ani 2 tony, tak tento motor úplne postačí či už na prvotriedkach alebo na diaľnici, samozrejme pokiaľ nechcete jazdiť ako na Formule 1. O Peugeote 3008 v druhej generácii, ktorý teda testujeme aj my, konkrétne teda v hybridnom prevedení, ale s hybridom to v podstate nič nemá, môžeme povedať aj toľko, že naozaj má niekoľko praktických doplnkov, alebo teda vlastností, ktoré ocení naozaj človek, ktorý si tento crossover zoberie teda nielen na jazdu po meste, ale povedzme potrebuje s ním vybehnúť, dajme tomu na chalupu či na záhradu. Čiže ako prvé 19-palcové kolesa, 50-ka guma, 225-ka je šírka, to znamená, že guma nie je ani zbytočne široká, aby robila veľký valivý odpor a tým zvyšovala spotrebu. Takisto je celkom vysoká na to, aj napriek teda svojim 19-palcom priemeru, že pohltí aj nejaké nerovnosti, tak už na normálnej vozovke, ako aj povedzme niekde mimo spevnené cesty. Hodnotíme ju ako jednak dizajnovo veľmi dobre spracovanú, ale aj praktickú. Druhá vec, ktorú sme si teda všimli a veľmi to oceňujeme pomaly na každom aute, ktoré to má, tak sú prekryté prahy, dverí. To znamená, že aj keď povedzme vbehnete niekde do blata, ako aj teraz máme v podstate počasie také, že sa nám striedajú dažde so slnkom, preto aj to auto je také celé zaprskané. Už sme ho dneska umývali dvakrát a tretíkrát, keď nás zjalo, tak sme si povedali, že dosť stačilo. Čiže je to naozaj praktické, že nasadáte aj v dlhých nohaviciach do čistého auta a je to výborné. Tiež, aby sme teda pochválili svetlú výšku modelu, je 219 mm, to znamená, že je naozaj vysoko nad zemou, čo je fajn pri prejazde teda aj na nejakých tých nerovných cestách. A tiež môžeme povedať, že aj kufor, ktorý v základe ponúkne takmer 400 litrov, je dostatočný preto, aby ste tam povedzme naložili nejaké veci na kratšiu rodinnú dovolenku, alebo teda nejaký kočík, teoreticky nejakú výbavu na grilovanie, športové potreby a podobne. Tiež plusom v tejto výbave, ktorú máme, tak určite je to, že kufor sa otvára elektronicky. Je to praktické, pohodlné a v týchto novších autách by sme to doslova privítali pri, povedzme, aj základnej výbave, lebo je to niečo, čo ocenia tak mamičky s deťmi, ako aj každý, kto proste nechce sa mu otvárať dvere a zatvárať a povedzme zamazať sa, ako aj my teraz na zašpinených piatých dverách auta. Po sklopení zadných sedadiel ponúkne Peugeot 3008 takmer 1500 litrový objem batožnového priestoru. Hoci sedačky, ktoré sklopíte, nie sú úplne v rovine, stále ten priestor je dostatočný na to, aby ste tam previezli aj nejaký ten väčší náklad. Priestor pod platom kufra nie je veľký, ale v podstate nachádzajú sa tu boxy, do ktorých mestíte nabíjačku, káble a nejakú ďalšiu povinnú výbavu. Interiér testovaného modelu Peugeot 3008 v hybridnej verzii, ale v podstate aj 3008 v tejto výbave, ktorú máme, naozaj je veľmi príjemný, pohodlný. Môžeme začať hneď sedením v sedačkách. Sedačky kožené, brúsená koža s hladkou, prešívané sedačky s bočným vedením, ktoré je naozaj pevné, drží aj väčšiu postavu ako som ja. Veľmi pohodlne sa sedí aj pri dlhších cestách. Nie sú zbytočne mäkké, sú skôr tvrdšie, sú vynikajúce. Jednak pôsobia veľmi príjemným dizajnovým dojmom, ale sú aj praktické. Tiež ak by sme mohli ohodnotiť celkovo dizajn interiéru tohto auta, je vidieť, že jednoducho snaží sa ten Peugeot ísť ako keby ešte o triedu vyššie. Francúzski dizajnéri takisto sú špička vo svete, čo sa týka dizajnovania nielen teda automobilov, ale vidíme to aj dajme tomu v móde. Tak naozaj tento Peugeot môžeme pomenovať ako modným doplnkom človeka, ktorý chce nielen štýlový zovňajšok, ale aj štýlový interiér. Ak by sme mohli vyzvihnúť niektoré časti, plasty sú mäkké, tak či tak na bokoch alebo aj vpredu. Zaujímavým je určite volant, ktorý je zrezaný. Ten sme tiež pochválili aj v modeli Airifter, ktorý sme mali nedávno na testy. Je GT-čkový, je multifunkčný, ovládacie prvky sú veľmi jednoduché, ale zároveň praktické. Tiež príjemná z dizajnového hľadiska perforácia kože.
Takisto môžeme vyzdvihnúť tlačidla, ktoré vyzerajú, ako keby ste sedeli v kokpite lietadla. Nám sa to naozaj páči. Je to taká nejaká, je to zase niečo, že mysleli, ako sa hovorí po anglicky, out of the box. Skrátka, chceli urobiť niečo, čo nie je obyčajné, všedné a chceli urobiť niečo, čo je zaujímavé. Spolu s nimi sa nám ale akože spája trošku aj taká jedna nepraktická vec. Vždycky, keď sme dávali telefón na nabíjačku, ktorá je bezdrôtová, tak sa nám podarilo asi preto, že máme veľké ruky, ťuknúť do niektorého z tlačidiel, ktoré sú vlastne hore. Čiže nie len vrchné tlačidla, ktorými sa ovláda infotainment, a teda display, alebo aj štvorblik, takisto aj tlačidla na, poviem, lište, ktorá je pod tým, sú teda integrované v tejto časti, ale ako som povedal, tak sme sem tam do nich brnkali, čiže stalo sa nám, že sme si zamkli a otvorili auto, hej, alebo sa nám stalo, že sme si zapli vyhrievanú sedačku v lete, čo je nepraktické. Každopádne, dizajnov vyzerajú pekne a stále musíme vyzdvihnúť aj to, že displej sa ovláda nielen dotykovo, ale aj teda tlačítkami, ktoré sú pod ním. Drobným mínusom, hoci je tu tlačidlo, ktorým sa nastavuje klimatizácia alebo teda vyhrievanie auta, do menu na displeji sa dostanete tým tlačidlom, ale už teda fúkanie a teploty si musíte nastavovať na displeji. Je to drobný mínus, naozaj privítali by sme, keby aspoň tieto úplne základné funkcie boli vyslovene na mechanických prepínačoch. Ale ideme ďalej, čo sa nám veľmi páči a takisto sa nám to páčilo aj v predchádzajúcich modeloch Peugeot, ktoré sme testovali, je volič prevodovky, je zas dizajnový, mohol byť kľudne gombík, tlačidlo, nejaká páčka, ale nie. Urobili ten menič naozaj veľmi príjemný, takisto dobre sa s ním radí. Je prakticky, dobre sa drží a dobre vyzerá. Čiže stále v tom interiéri musíme vyzdvihnúť to, že jeho stvoriteľia mysleli na dizajn a aby to vyzeralo dobre. Z praktického hľadiska teda máme nabíjačku bezdrôtovú, máme USB Ačkovú zástrčku, dokonca nechýba ani 12V. Takisto pod rukami sa nachádza celkom veľký priestor, ktorý je možné si teda rozdeliť alebo pridať nejakou vaničkou a zasahuje naozaj až pomaly do tejto časti stredového tunela, čiže je veľmi veľký a dáte tam veľa vecí. Plus jeho ďalšia výhoda je, že teda naozaj dostatočne široký na to, aby si lakeť do neho oprel tak šofér, ako aj spolusediaci. Tiež kaslík vpredu, veľkosť taká akurát, ako sa patrí. A takisto nechýbajú ani vo dverách odkladacie priestory na fľaše, čiže 1,5 litrovú fľašku do dverí pichnúť viete. Šofér tu obchá pol litrovku, ale každopádne väčšiu fľašu si vie dať pod lakeť. Interiér teda, ak máme zhodnotiť veľmi rýchlo a jednoducho, dizajnový, štýlový, praktický, prepracovaný s drobnými možno nedostatkami, ale tie sa, na tie si počase človek zvykne. Ako sme už hovorili, interiér modelu Peugeot 3008 je prémiový, alebo teda snaží sa vyzerať ako interiér z automobilu z vyššej triedy. Určite tomuto dojmu napomáhajú aj digitálny prístrojový štít a obrazovka infotainmentu. Digitálny prístrojový štít musíme naozaj pochváliť nielen to, ako je graficky spracovaný, aký je dizajnový, ale povedzme, môžeme naozaj pochváliť aj jednotlivé animácie, ktoré povedzme sa zobrazujú pri tom, keď si prehadzujete či už náhľady. Je napríklad takto vyzerá navigácia, zaujímavý prvok, rýchlo sa vám zobrazuje na v podstate tom rámiku alebo tom polkruhu, ktorý máte naľavo. Je to naozaj veľmi príjemné, keď sa na to pozeráte napríklad v noci. Hej, akože je jasné, že musíte sledovať vozovku, ale sem tam naozaj vám ten zrak zájde do toho rozhrania, čiže je veľmi pekné, dizajnovo spracované. My sme si preklikávali medzi jednotlivými, ovládate naozaj jednoducho na multifunkčnom volante, len teda pohybom voliča, ktorý je pri ľavom palci. Vyzerá to veľmi príjemne, veľmi pekne. Takisto rovnako príjemné je aj teda dizajnové rozhranie infotainmentu. Jednak je displej dotykový, to znamená, že môžete sa pohybovať aj teda dotykmi po obrazovke, ale má aj analogové ovládače, alebo teda mechanické ovládače, ktoré sú pod ním. Drobný mínus, ako sme to už spomenuli predtým, nastavovanie prúdenia vzduchu, vyhrievania, klimatizácie si musíte odklikať na displeji. To znamená, že je to mierne nepraktické pri jazde. Ďalej, navigácia. V podstate jej tiež dizajn je taký, že nejak extra nenatchne, ale ani neurazí, čiže je veľmi príjemná, jednoduchá. Takisto, čo by sme ešte mohli teda ukázať, tak je tá istá vec, ktorá nám vadila aj pri Airifteri, a to je jednoducho cúvacia kamera. To rozlíšenie naozaj na túto dobu už je doslova niehodné auta tejto triedy a tým, že naozaj Peugeot aj tým celým dizajnom a tými
všetkým s dokonalou grafikou, ktorú na tých displejoch má, tak toto je jedno veľké mínus, ktoré naozaj by sa patrilo čo najskôr odstrániť, lebo to nám naozaj dosť vadilo, hej, pri celkovom tom dojme z tohto auta. Tiež, čo ešte by sme, na čo by sme mohli poukázať, čo nám povedzme pri tomto modeli chýbalo, tak to bolo tlačidlo autoholdu, to znamená, že musíte stáť stále na brzde, keď sa hýbete, čiže autohold v tomto aute absentuje. Čo bolo ešte takým príjemným ovládaním, tak je prehadzovanie jednotlivých módov. Čiže máme tu mód elektrik, čisto na elektrický pohon. Takisto tu máme režim šport, čiže auto využíva plný výkon, tak spaľovacie ako elektromotora. Máme tu 4WD, alebo teda 4-wheel drive, čiže 4x4. To znamená, že aj keď teda povedzme idete, ja neviem, niekde na lyžovačku, na chalupu, do blata, hej, kde teda potrebujete, aby tie kolesa zaberali naraz, tak môžete to nastaviť. Čo sa týka ešte nejakých tých plusov, ktoré by sme mohli povedať, tak určite automobil celkovo pôsobí dynamicky, nie len teda pri jazde, ale aj výzorom, aký je tu. Tiež musíme pochváliť, a to je tiež taká jedna prémiová vecička, ktorá je v tomto aute, tak je audiosystém Focal, čiže aj hudbu, kto má rád, alebo takto si rád povedzme spája telefón s infotainmentom a púšťa si teda svoje songy, ktoré má v mobile, tak naozaj určite si príde na svoje, lebo ten zvuk v tomto aute je naozaj veľmi dobrý. A aby sme nezabudli naozaj na ďalšiu špecialitku, je to panoramatická strecha, pri ktorej otváraní, teda dekla, ktorý ju zakrýva, tak nemusíte tlačiť držať, ale stačí stlačiť. A okrem toho, že je panoramatická, tak má aj jednu ďalšiu výhodu, ktorú v podstate už teraz málokrát vidíme v automobiloch. Je to šíber, čiže strešné okno, ktoré naozaj v lete, keď si otvoríte, keď nie je naozaj úplný hit, že povedzme je, ja neviem, 35 stupňov a tak ďalej, tak vám celkom dobre prefúka interiér. Tak ako pri každej našej testovačke, aj pri Peugeote 3008 v hybridnom prevedení si ukážeme teda, koľko priestoru mám za sebou. 2 metre. Vpredu som si to nastavil tak, aby som teda sa zmestil úplne v pohode, tak ako sa patrí. Čo sa týka predného sedenia, tak naozaj aj na to koleno, kebyže toho priestoru mám viac, nesťažoval by som sa, ale nie ho ani málo. A keď si sadnem za seba, tu už toho priestoru až tak veľa ako vpredu nemám. Stále však, sedačky sú dostatočne nízko, to znamená, že na nejakú kratšiu trasu, keď sa trošku viacej rozšírim, tak by som určite prešiel. Na druhú stranu si sadne vedľa mňa ešte jeden človek, podobný ako som ja. Do stredu sa však absolútne medzi nás nikto nezmestí, ani malé dieťa. Čiže pre také kone, ako som ja, toto auto úplne nie je na sedenie vzadu. Vpredu teda miesta je toho dosť a zas hovoríme, pokiaľ ste mladá rodinka, máte dve malé detičky, prípadne dve autosedačky, je to auto úplne v pohode. Ako nejaký medzikus, aby ste prešli k väčšej 5008. A ako hodnotíme Peugeot 3008 v plug-in hybridnom prevedení my? Po dizajnovej stránke nás modely Peugeot veľmi tešia a predstavujú aktuálny vrchol francúzskej tvorby a francúzskeho zmyslu pre detail. Dokonalosť tvarov a línii je viditeľná tak navonok, ako aj vo vnútri auta. Priestor v 3008 je aj napriek kompaktnejším rozmerom stále veľkorysý. Pod kapotou sa nachádza plug-in hybridné pohonné ústrojenstvo, ktorého systémový výkon je 300 koní. Povedali by sme však, že skôr takých menších koníkov. Boli momenty, kedy sme badali miernu lenivosť motora pri zrýchlení. Batéria, z ktorej je čerpaná elektrina pre sústavu, má len 13,2 kWh a nám stačila na prejdenie len 40 km na čisto elektrický pohon, hoci výrobca udáva dojazd na elektrinu až 65 km. Kultivovanosť prepínania medzi spaľovacím motorom ako aj elektromotorom je na výbornej úrovni a rovnako hodnotíme aj chod automatickej prevodovky. Drobným zádrhelom pre nás bola cena testovanej verzii 49 990 eur. V tejto kategórii sa oproti Peugeotu 3008 postaví zástup konkurentov. Peugeot však môže byť stále zaujímavý vďaka svojej výbave a dizajnu. Musí však ešte popracovať na niektorých detailoch, ako napríklad na parkovacej kamere. Tu si zaslúži určite lepšiu. Testujeme zrýchlenie Peugeot 3008 Hybrid, 1 osoba, 22 stupňov, dáme si šport 0, 3, 2, 1, štart.
testujeme zrýchlenie Peugeotu 3008 Hybrid 3, 2, 1, štart. Hybrid mod 3, 2, 1, štart. Zotavovalo rýchlo. Dáme si šport mód a 3, 2, 1, štart. Počkej.